Už dlhšie rozmýšľam, že by som robil aj niečo takéto, akože video, nejaké svedectvá. A brzdilo ma napríklad to, že som rozmýšľal, že musím si kúpiť lepšiu kameru. Hej, aby to vyzeralo lepšie, aby neviem čo. Potom, čo nahrávam tú audiobibliu, čo sa snažím nahovoriť ten starý zákon, tak tam som tiež, mám taký blok v sebe, neviem prečo, že chcel by som, aby to lepšie znelo. Lebo teraz to nahrávam len na také mikrofónové vlastne kosy, také iba taký mikrofón iba čo z ucha ide sem. Tak som si kúpim lepšie mikrofón, nejakú zvukovú kartu k tomu. A potom rozmýšľa človek, že aj žena mi to vraví, záleží Bohu na tom, že tu bude mať lepší zvuk. Došiel som toho názoru, že nie. Bohu nezáleží na tom, že či ja keď budem svedčiť o svojom živote, budem svedčiť a budem hovoriť o Bohu. Bohu je jedno, že na ktorý mikrofón to nahrám, alebo na akú kameru to nahrám. Bohu ide o to, že plníš Božie príkazy, že ideš do sveta, zvestuješ o Bohu, svedčíš o svojom živote s Bohom, ďakuješ Bohu, modlíš sa. Toto sú dôležité Toto sú dôležité veci v živote kresťana, že ty naozaj srdcom veríš, ústami vyznávaš, miluješ Boha, snažíš sa o to, aby sa šírilo jeho slovo. A tieto veci už sú také možno, že príťažlivejšie na oko a na ucho, ale Bohu na tom nezáleží. Takže to som chcel povedať a aj som to povedal. No. A chcel by som ešte povedať o tom, čo nahrávam tú Bibliu, tak zatiaľ som nahral 3 knihy Mojžišove, ale rád by som pokračoval a nahral aj ďalšie starozákonné knihy. A ak sa vám páčia, tak ich podporte tým, že ich budete zdieľať, hej. Nie kvôli tomu aj, že podporíte akože mňa to podporí, mňa to poteší, keď to budete zdieľať, ale hlavne ma to poteší kvôli tomu, že viem, že Božie slovo sa šíri ďalej. Jasné? Takže toto sú starozákonné veci, ktoré nahrávam a chcem pokračovať. Aj keď nemám najlepší mikrofón, mám tie kosy, ale chcem pokračovať, preto aby sa šírilo Božie slovo. A čo ďalej? Ďalej mám ešte nejaké prekvapko a to poviem na budúce. To je také už dlhodobejší projekt, o ktorom by som vám tiež chcel povedať. A tak čekujte, príďte zase pozrieť nejaké video a možno o tom už budem hovoriť. Čaute.